Ahojte ľudia. Čaute ľudia. No, čaute ľudia. Dneska som tu s Nikým a toto je Jakub, ale my s ním teda nejdeme hrať. Ideme, Niky, skúsime, či ideme proti jemu. Tak poď. Niky, ja sa trošku nepočujem, no poď. Ideme proti jemu. Ľudia, a my úplne ho dáme i ideme dať Big Crossroads nami. Dobre, dám. A ja asi sa oberem teda snajperku, MMG pištolky, katanu a substrát a spolu ho dáme s Damim a prosím, dajte aj neodber. Dajte mu, ako sa voláš, Niky? Ako sa voláš? Ja sa Nikolás volám. On má iba 3 odberateľov, to som ja, Niky a Majo. Tak prosím, dajte mu odber. A ja mám na jednom videu 1480 zaliadnutí. Niky, však ten Jakub je mega nubský. Jakuba. On má akurát zastrel, lebo on má autoshot a ja nemám. Ani ja nemám asi. A toto veľa zaliadnutia bude mať a veľa odberov a lajkov a komentárov, že? No. Kde je Jakub? Dámy, že mne sa to odpojilo. Jaj? Tak ja sa napojím ešte raz. Mne sa to odpojilo a neviem prečo. Takže kúkajte ľudia. Ja mňa video. Čo, Niky? Toto video. No? Čo toto video? Toto video asi bude také, ale že... už natáčame, natáčame, no. Toto video bude také divné trošku, lebo to video je také, že ako túto zbraň má, lebo ja nemám túto. Toto budeme divné a... No tak toto bude také pomečené. No. Prepačte, Ja čo kúkam Damiho. Prepačte, ale zle vyprávame však, ja neviem, ani... Tak sa mi neposmievajte. Ale... Ja trochu koktám, ale chodím v koperičke. Teraz si potom povieme jednom takom... Jakub ten nevetratný asi. Ja som ho hneď zabil. Jakub mi akurát volá, asi sa nahneval na nás. Neviem prečo. Ale ja ho dám. No podám mi, ty si akože veľmi dobrý. Čo to je za kniha? To musíš uznať. Niky je veľmi dobrý, aj keď sa hrá cez mobil. Čo je mega dobré. Však Niky. No a ešte tomu mám vypnutý autoshot. Takže ja túto hru hrám rok. Ja určite hrám. Ja ho hrám tak asi takisto, jak Niky. Zabijem ho. Akože a mi to hrá asi 2 mesiace. 5, 6, alebo 2, 3. No a zatiaľ sa veľmi akože dobre zlepšil. A tieto zbranie máme, ale máme veľké kúpené, však Niky. Ja mám napríklad asi 18 zbraní, alebo koľko? Ale setríme si my dvaja na snajperku, ja mám 16 kľúčikov, Niky má 5 alebo 4, ale mali ich viac, však Niky. Ja som mal najviac kľúčikov, asi 48. Koľko?
48 ľudí a vy ste nás chtěli v Robloxe za friendov, tak ja sa volám 67 príjme 06 a Ami sa volá Damianko 2015. 15. A už mám 21 kľúčikov, počkej, ja si kúknem, či mám na zbraň. Koľko potrebujem? 70. A mi to skúste ísť proti mne. Dobre, idem proti tebe. Poď, Jakub. Nie, tam mám... Tak daj, Jakub. Jakube, neviem. Napíš mu, Niky. No, nechce sa mi písať. To asi každému sa nechce. Tak poď. Počkej, tam... Ja idem proti Jakubovi. Nie, daj mi, prosím. A vieš, že on sa tak teraz trápni, lebo natáčame a on keď to uvidí. Nie. Niky, Sem, ku Jakubovi. Niky, vieš, že on okej. sa strápni. Niky, vieš, že on sa strápni, lebo toto som ho zabil. A my ho dáme na YouTube, ako sa strapní, že? No, ale dúfam, že nebude plakať, lebo keď bude, tak som... No. Ja sa bojím, že bude plakať. Čo? Zase? Lebo keď bude... On mi to vyvoláva. On mu stále vyvoláva. A ty teďka každý deň asi... ho vyvoláme. 5? Je to také. S Damianom raz za čas volám. Dobre, a vieme, ja dobrý. A... No, Niky, niečo chcem povedať, že toto video sme mali už dávno, len my toto sme mali, len sa nám nechcelo natáčať, že? Však, Niky. Áno, a ešte ja som mal sopel veľa. Čo si bol chorí? Hej. Ej, ten Jakub chudák, on povedal, že on je najlepší, ale asi nie je. Ty si lepší od neho, ty by si ho... My sme ho hneď zabili. Díky, čau. Prosím, nemôže sa strápiť Niky. Nikolasovi nepíšte, okej, že je noob, okej? Niky však. Niky. No. A nepíše, Niky. No, fakt, ja by to vôbec nezdáčala. A nepíše Nikolasovi, keďže budeme mať, že je noob, okej? Tak, Niky. Áno, lebo... On to vie lepšie. Tá mapa je hnusná. Jakub chce... Jo, a ideme s Jakubom sem, ideme všetci Proti sebe. Tak ja idem sem. Niky, poď. A vždy proti každému ideme. Aha. Ľudia, a keď sa nás budete vydať, tak to bude mega dobre. Ale taký rovnou dres z Manchester United a potom taký YouTube chain mám biele vlasy a mám čierne gate. A pomôžeme im, okej, Niky. Keď nás budú mať a budú hrávať Rivals. Aha, a... Jaj, ja ti poviem, kde je Jakub. Dobre. Ale ten Jakub je noob. Ale to bolo mega On dobré. má autoshot lebo on má autoshot a ja som sa bez autoshotu naučil hrať. Akože... Dneska si sa to naučil bez autoshotu. Ja sa volávam, ako každý deň. To ja robívam niekedy toto. Mám ťa. Ja som ťa volak zabil, ja som to strelel a vo vzduchu som to...
No, No dobre. ale zlepšujem sa od maja. A ty poďme aj... Poďme aj spolu. No, Daj video aj vonku. no. Ale asi aj short. No, veľký sorry, ale nemôžeme sa tam ukázať, lebo my sa hanbíme. Nie hanbíme, ale my sme deti a aby toto, vieš čo? Niky. Aby nás veľký uchyl, alebo niečo také, pardon, musím to povedať, že aby nás nenasiel, alebo niečo také, však Niky. Áno, Lebo to sa dá, keď natáčate, len... Jakub, čítuje to sa... Bude rýchlejší. Aha. On si dal to. To, čo ja... On je cheater. Zabijeme ho. Ja si dám snajperku. Ľudia, my asi takto budeme asi aj zajtra natáčať ženami. Možno, no. Daj trúbku, to je také dobré. Jakuba som zabil, akože tá trúbka vás zrýchlí a ľudia do komentárov napíšte, že na tej trúbke, že na čo... Ani ešte niečo, že veľké zbranie rival sú zdarma. Však, Niky. Čo, Niky, jak to, jako? Ľudia, a ten Jakub mi zase vyvoláva. A Jakub, dúfam, že mi Jakub nenapíše v komentároch, že som najhorší toto. Ľudia, a... že viete čo? My čo nepočujeme až tak, lebo ten Jakub. A máte s katanou. Ľudia, napíšte do komentára, že akú máte rád farbu a jakú hru na Robloxe. Najzabu som ho. Ja mám napríklad Rivals, Brookhaven. lebo ja hrávam futbal a som mega to dobrý, aj na školný turnaj. A ja pôjdem možno. Možno asi aj David, lebo on je tiež mega dobrý. Som, ale... No akože, ale on nechodil na tréningy, ale mohol. Ja som chodil, ale zase budem chodiť a bude to mega dobre. Tak kto ste, tak príďte na môj zápas. Čabe. Keď ho budem mať, čo ja vám poviem. Ja som sa hanbil, ja som mohol byť takisto, jak Jakub Tomáš, ale ja som sa vždy hanbil. Že by nekričal. Prečo? Že by nekričal tréner. Kde si? Vím čo. Tam je. To sám. Brat, ten mi furt vyvoláva. Ja ho zabijem, Akože, ja si zabijem tieto hry. ja mám WhatsApp a akože on nemôže Messenger. A že Messenger sú uchylači, všade sú uchylači, tak na čo? Tak Niky. A čo je mega zlé. A napíšte do komentárov, či vám už niekto taký človek písal. Moje kamarátky už písal taký. Mne sa to ešte nestalo pomaly. Ani mne. Ale keď sme zavolali len tak zo srandy, to každý pozná, to je taký ten... No, napríklad na 112, ale... To som nikdy nezavolal. Ale hlavne to nerobte, lebo môžete mať aj problémy s toho. Nie, lebo ostatní chorí ľudia potom sa im môžu dovolať. Tak kde si bol? Počkej, ja si... Áno. Daj nabiť mobil. Ja cez tablet hrám, tak... Počkaj, teraz nehrám. No. A ešte je to úplne zbytočné, lebo prídu, oni nám tu chránia, oni sa to navzájom nám chrániť planetu, a na čo by sme im furt vyvolávali? No.
Keď sa nám akože ani nič nestalo. Alebo keď sa Na niečo čo? stane vašej mamine, alebo tačinovi, alebo niekomu, tak zavolajte. To je 112, nie 112. To je... Čo to je, Niky? Teraz sa nepočujem. 112, je to v Niky, ja sa niekedy nepočujem, že ten mikrofón. Lebo, fakt dobrý. no, zase Jakub, ten hnusák. Jeden. Je taký otravný niekedy. Nie hnusák, ale že je taký, že niekedy mi leze na nervy. Aj Nikolasovi. Niky však. Niky, teraz sa zase nepočujú. To fakt ľudia. Teraz už sa Napíšte počujú. do komentárov, že či mám zlý mikrofón. Nemáš, ale niekedy sa ti vypína. Ideme my dvaja proti Jakubovi. A tam pôjdeš. Dajme random mapu, okej? Random, čo nám to vybere? Ok. Dúfam, že veľkú zlú. Yes. To čo je? Na tejto mape som mega dobrý. Ja to nepoznám. Tak, To fakt dobrý. ja som nikdy takúto mapu nemal. Čo? Jakub si tu stáva, domček. Aha. Jakub ho zabije hneď. Kúkaj na ok. No, kúkam. On ide. Tak asi na tejto mape sa oplatí, jak sa to volá. Toto nie. Dáva. Ale dajte na to mega. Prosím, dajte mi aspoň jeden like alebo niečo, lebo toto video je také, že asi nudné pre vás. Že... Asi sa ma nebudem môcť páčiť, ale sme sa snažili. Čo? Toto je tvoj kanál. No, My natáčame vlastne na tvoj kanál. však ja viem. Toto sa tu oplatí. Čo? To je ako? Ľudia a... Niky teraz sa zase nepočul. To je Niky. Napíšte do komentárov. No, nepočujú ťa teraz. Sa počujú. Ten Jakub je taký trápny. Nie trápny, prepáč Jakub, keď to vidíš. Ale že taký, že... Taký, že on asi cituje. Akože sa niekedy sa správa, by bol, že... No ako by bol trochu... Neviem, no... Ja keď som bol prvák, Radšej tam nevyslovím. Ani ja. By to, že... ja keď som bol prvák, tak mi povedal niečo nechutné, Jakub. By to zle na YouTube nebolo. Aby som nedostal žlutý dohľad. By sme zlutý dolár nedostali. No ja. Radšej to ani nepovieme, že? No. Janču, sledujem Jakub Damiho. No. Jej! Jej, Jakub, zabijeme prvého Jakuba. Čo? On je hacker, alebo má autoshot? Asi skôr ten Autoshot. Mi ho hovoril, že má... Autoshot má autoshot. Teraz Ja napríklad nemám, ja som férový. nevypneš mu ho, nedá sa to vypnúť. Škoda. Čo? Jako? Jako, Niky. Sledujem Jakuba. On si tam stáva, aby mohol kúkať. Ale on je taký no. Čaká na teba. Čaká na teba, rýchlo stáva. Stávaj. Autoshot má autoshot. Ja napríklad nemám, že? Ja mám asi. Ja neviem, ako sa to vypína.
Ja ci musím dať hlavu. Jak hlavu? Dáš mi hlavu. On tam čaká! Je tam! Toho sa zabil. Si dám asi preč. A tu je to. Asi nie. No, konečne si vyhrali niekto. Tam je Niky, alebo kto to je? Áno. Zabijem prvého Jakuba, okej. Mám ho. Máš ho? Áno, mám ho. On je tam. Aj mega noob. Kde si? Je, tam si. Ja sa musím tak dostreliť z hore. Niky, jak to je dobre. Mami. Jaká mami, čo? Dámy, že ideme von? Už? Môžeme ísť, počkaj, to dokončíme. Tak ešte toto mami kolo dohráme. Akože mami nás hovorila. Teraz sa nepočujem. Teraz nepočujem ťa. Ja už nemám náboj, tak musím takto. Sakra, ja som nemal náboj, Ideme von, tak čaute ľudia. Počkaj, ešte to dokončíme to kolo. Ja som to už volíval. Ja tak Jakuba zabijem. Tak ja sa idem už ako Dami, No. že mám si aj mobil pre istotu. Keď chceš, je to jedno. A že ty si zabereš. Neviem. Tak počúvaj svoju maminu, keď si to vypráva. Tak, čau. Tak, čau. No, Niky už musel končiť toto. No tak čaute ľudia.